Dobrý deň, ja som Junior. A ja som Marcel. Ja by som tiež Didianu dával na hrazdu, keby som bol telocvikár. Ja, no tak určite, aj cez kozičko by som ju zachraňoval. A ja na plné ústa mám oslabený orgazmus. Spíš u mňa dnes? Vyzerá to tak. O levovi a opičke. Vítajte. Ako sa volá lohyňa grécko-rímskych zápasov? Jozef. Podľa mňa sa v daždi dajú robiť len dve veci. Ktoré? Alebo spať. Trimtašky. Hviezdy vidíš, áno. Smreka si čítala? Dobre, tak si láhni. Samozrejme sa nesmie hovoriť s prostitútkami. Čo si máš písať? Junior A Marcel. Dám rád. Je to na mne, doufám, znáť. Áno, sedíš. Tu by si chcel. Transformera. Transformera. Za každým som v tom počul haš. Nazdar, bratia. 18. marec, trebárs rok, nás somrli Janoši. Daj suke. Kej suke. Šun suke. V preklade nedá sa mi otvoriť poklop. Otvorte svine. Per to do mne. My sa voláme Junior a Marcel, a vy? Ak rajčianka tečie do rajca, váh tečie. Pán doktor, robíte aj deti? Ja chcem iba jedného. Mami, a vy s tatinom ste mali viackrát sex? No, áno. A kde sú všetky tie deti? Zbadal som žraloka a hneď bublinky. Poslanecký sľub Vinca Lukáča. Počúvajte. Co pán vie, že? Ty vie, že? Pán Forgáč s rodinou urýchlene sa dostavte k východu A4. Sme krásni. Pačko? V latexe ako doma. Teraz ty.